Sobotné doobedie 17. júna patrilo v Bošanoch tým najlepším. Na miestnom futbalovom ihrisku sa totiž konala krajská súťaž dobrovoľných hasičských zborov. Zapojilo sa 28 tímov z celého Trenčianskeho kraja, ktoré postúpili z jednotlivých územných kôl ako víťazi. Na úrovni kraja nás vlastne reprezentujú tí najlepší víťazi z územných kôl, teda z každého okresu. Máme tu fyzicky 28 družstiev, jednak sa súťaží v kategórii muži a ženy, no a potom tá mladšia kategória sú dorastenky a dorastenci. Svoje schopnosti si družstva preverili v požiarnom útoku s vodou a v štafete 8x50 metrov. Tie výsledné časy sa spočítajú, no a tí najlepší nás budú potom 7. a 8. júla reprezentovať na majstrovstvách Slovenska v Košiciach. Očakávate dneska nejaké rekordy? Tak netvrdím, že rekordy, ale v podstate už by sa tieto časy mohli vyrovnávať tým výsledkom, ktoré budú na majstrovstvách Slovenska. Takže predpokladám, že áno, môže tu byť dokonca lepší čas, ako bude v Košiciach. Okres Partizánske mal zastúpenie v kategóriách ženy a dorastenky. Obe reprezentovali členky dobrovoľného hasičského zboru vo Veľkých Uherciach. My sme radi, že sme sa dostali do tohto krajského kola. Stačí, keď budeme mať platný pokus. Budeme radi, keď vodný útok sa nám podarí. V tom si veríme. Nádeje sa nakoniec pretavili do reality. Ženská časť zboru zvládla vodný útok na prvý pokus, a to s časom 34,23 sekundy. Nastrekuje čerte, kde musia nastriekať 10 litrov vody a to by sa je na dvojkou mašinou, čo tu sú väčšinou. Nie väčšinou, všetci tu majú športové mašiny, je to super. V konečnom hodnotení sa v Bošanoch umiestnili na 6. mieste, dorastenky obsadili 4. priečku. Dobrovoľné hasičstvo má v Trenčianskom kraji veľmi veľkú históriu a keďže sme v okrese Partizánskej, tak najstarší dobrovoľný požiarny zbor v rámci Trenčianskeho kraja je tu z nedalekých Veľkých Uheriec. Dobrovoľná požiarná ochrana tu v obci Bošany má 153. výročie tento rok. Trenčianska župa každoročne vyčleňuje pre dobrovoľné hasičské zbory tu v Trenčianskom kraji nemalé finančné prostriedky a mňa veľmi teší, že aj na toto krajské kolo v súťaži dobrovoľnej požiarnej ochrany sme mohli finančne prispieť a podporiť túto súťaž. Snažili sme sa, ako sme vedeli, pripraviť všetko, nebolo to úplne jednoduché. Dali sme do toho vlastne už celý mesiac príprav a to konečne bolo, tento týždeň bol úplne nafulovaný, takže to bolo také dosť náročné pre nás obdobie. Robili sme to prvýkrát, prvýkrát je to aj v okrese Partizánske, takže je to pre nás o to náročnejšie. V kategórii žien si prvé miesto vybojoval tím z obce Zlatníky z okresu Bánovce nad Bebravou. Kategóriu mužov ovládlo družstvo z Rybian, tiež z okresu Bánovce nad Bebravou. Medzi dorastenkami si najlepšie počínali členky dobrovoľného hasičského zboru Nosice z okresu Púchov. V kategórii dorastencov dominovali mladí hasiči z obce Ďurďové z okresu Považská Bystrica.